Tak, Battle Royale s mojim kamarátom Mačom pozdravujem do videa. Čaute. A podporte toto video lajkom a odberom a hráme takú challenge, že musíme byť nenápadní. Ja som si zobral Ice Kinga a Maťo si zobral Stromček. Pecka. A určite dajte samový odber aj mne. Áno, ja vám napíšem do komentárov Maťov kanál a určite ho podporte lajkom a odberom a takýto stromček má, Maťo. Ja som si Ja tam ešte nie som. Si tu? Dobre. Musím ísť do tej ľadovej. Do toho ľadového musíme ísť. Do ľadového, ale to nedoletíme. Doletíme. Nedoletíme. Kam je ten hráč? Tak, vyskakuj. Ideme na to. Ja už si asi pustím padať. A ja až teraz. Ty odkiaľ máš ten padak? Tento? Aha. Dávno. Už. Ale mne sa zdá, že aj ja ho mám. Počkaj, není sepka Ice King Boss? Kde? Je. Tu. Není. Není. Bože, by sme Tak to ho bude. zobrali. Tak bude tu. Bude tu. Ja. V tomto hrade. To fakt? Mne sa dneska ráno tam spavnul. Strieľajú po mne. Aj po mne. Mám 60, mám 60. Truhla, mám truhlu. A ja čestku. Je na ňo. Som ho vyhral, ty vole. GG? Dead? Dead. Kde? Mám 2 náboje, tak či jo. Do čoho chceš? Náboje. Do rajčovky? Brokovnica. To nemám, bohužiaľ. Nie ľudia, mám do toho, ale ja mu nedám. Dobre, ja sa fajno odahývam. Okay. Dobre, ešte... Hej, Maťo, dám ti na, tu máš. Sniper. Som našiel. Už mám 7. Aspoň nie. Počkaj, musím ako zabiť s pištolkou, tak idem na to. To mám quest taký. Vidíš, je tam boss, poď. Ideme, poď. Počkaj, dám si biga. Dám si biga. Okay. Ja málo tak. Aj lekárničku si dám pre istotu. Ty by si potreboval viacej, že? Ja som ti ju mal dať. Tu je. Kedy začneme do neho páliť? Počkaj, ja tady si tú čestku a môžeme. Poď. Ja si zoberiem. 2, 1. Tu strieľaš, dobre. A ja strieľam. Má málo. On skápe. Veľmi. Extra málo má. Sú mŕtvi. Tým sa chýbaj. Verím. Tak ja ťa oživím. To dáš sama. Ja som ho dal. Otka. Zachráň ma. Daj mi Jack. Hej, dám ti Jack. Poď. Zachráň ma. Poď. Tu nikto není. Dám si ja Jack a dám tebe. Daj mi ho, rýchlo. Počkaj. Poď tu. No, tu ti ho hodím. Maťo, sypka je secret. Kde? Je to ono? Či nie? Počkaj, skúsim. Je to ono, nie? Ja som to videl vo videu. A ide to? Ja som to videl.
Rebutuje, choď mi tam. A ja? Ja idem s rukavicami. Kokos, ja som čistý ice cream. Ja mám všetko jeho. A jeho Stroj. padák. A ešte jeho zbrk. To sú bočaci, nie? Čak ja ho dám. Dobrá. Vodka. Jeden. Živ, dal som ho. Dobrá. Čekuje. Necháš mi ho s pištolkou? Dám si. Dobrá. Potrebujem healing, no aj to vajma. Tu je, jak sa to volá, shieldy a poď sem. Dobrá, super. Ďalší. To ja. Nemám nabit, nechaj mi ho, to je boťák, nechaj mi ho. Ok. Hej. Tak vyzerá to na bočaka. A riadneho. Super. Net. Ale nespomenul som mi quest žiadny. Tak to je hovadina. Ja tiež plním nejaké questy. A ja nič nesplnil, neviem prečo. Tam ten hráč je tu. Aha. A tam musím dojsť za 53 sekúnd, tak to neviem, či dojdem. Ale tam. Kde? A ja to mám. Ja som skoro padol. Ja nestíham. Škoda. Už mám jedno nábité, tak idem tam. A tam utekám. Čo mám tam? A ja mám už jedno nabité konečne. 5, 4, 3, 2, 1. No nic. Legendary čistka. Čo tam padne? Počkaj, ja idem tam skôr, tak idem z boku. Padne tam. Legendárka. Hej, ako nazme. Rukavice ešte k tomu. Rukavice a legendárka. Tu mám, ale modrú. Poď do riftu. A kde je? Tu. Poď tu. Musím ísť do zóny. Ja idem do tohoto kameňa, to je rift. Ja som už skoro Ja som išiel do v toho, zóne. ja som išiel do toho kameňa, čo má Dark Harvester. Okay. Počkaj ma. Nie, ja som taký dziecko. To je fakt dobré. Nie. Tam je čistka. Ešte neviem. Ne, zabaha, byty. Hráč. Boťák. Nechaj mi ho, bo ja nemám žiadne kidy. Kde je? Byla poslední dejka, to pak ty, Ide. Ale bočaci sú tu zatiaľ, že? No hej, ale moje auto je hore. Som. Dobre. Sedaj. Ja počkaj. Komín. Mňam, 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 mňam.
Tankujeme. Ja na chvíľu vystúpim. Moja sada premenila. A už mám legendarku ďalšiu. Ja mám 2000 aj niečo zlata. Si môžem... Samo. Ja ti čo ukážem, ale nekradni, hej? Ja som si kúpil legendárku v automate. Hej, pozri, čo mám ja. A ja mám túto. Ja som si ju kúpil v automate. Dobre. No, ešte toto, náboje. Si kúpim. A dá sa tu ešte... Sadaj. Počkaj, toto nič. Sa to... Toto nie. Kde sa... Hráč. Real hráč. Ale Možno to bol real hráč. boťak. Easy, dal som mu. Ale čerpám. Pekne. Pokaż potrzebuję biga, a jeszcze pokażę. Dobra. Mám 2 killy len. Chyba? Ja mam 6. Vlak by po nás strieľal. Tu są ogniwe. Dead. Ogniwe są tam. Mam rukawice. 3. Nie chcesz? Nie chcesz? Co? Rukawice ogniwe. No. Sorry. Ale Maciu, my sme zabudli na tú challenge. Aha, nevadí. Tak ľudia, toto bude len také normálne video, kde dáme win do toho royale. Presne tak. Lebo my sme odišli z toho ľadového kráľovstva a ľadové kráľovstvo je už v zóne, to je tuto. No, ako som povedal, že to je v zóne. My v zóne a ten kanál buď zbrane. Zober to auto. Mám. Môžem šoferov. Zober druhé. Počkaj na... Počkej, my zoberieme tohto. Hej, Kubo. Ale kde je? Na druhom poschodí? Hej, na druhom proste. To nie zda. Počkaj, pre neho. Hej, tu je mám ho. Ja nemám aj tak dať ho zlatko. Máme ho? Hej. A čo ja deje? Vonkajšok. Som sa stratil. Tu asi ne? Lody po nás spáli zozadu. Vidím. Vidím ho. Máš jedy? Mám iba... malé štielbičky. A ja ho mám. To je moje. Ja viem, ale ja ho mám. Toto je môj loadout, ľudia. A toto je zase môj loadout. Ja ho mám lepší o tú mytiku. No ani nie, ale mám 3 legendarky. A tak mytika je dobrá. No to hej. Idem pre teba, počkaj. Maťo, ja môžem do 5. OK. Strajme. Prebieram, hej. Vidím jedného. Dáva. Z okna. 21. 41. Ty vole, prebieram. Ja mám strašne málo. Ja som im tam hodil tú guľu.
Nie Nie doskoczy! wiem. Silny sú, ale Nahitovaný a veľmi. musíme byť aspoň v top 10 alebo v top 3. Alebo On padol. Nahitovaní sú a veľmi. Maťo, nemáš lekárničku, prosím ťa. Ja ich potrebujem viac, lebo mám menej ako ty. Tam sú. No to im strieľam. Tam, idem. 2. Bože, sú také Strieľajú to. Som tu zadu. Idem. 2 tu nedáme. Poď do rebelky. Si dodaj ty. Dobre, ľudia, na toto video to bolo všetko a vidíme sa aj na budúce. Čaute.